Občianske združenie Tokajský Strapec zorganizoval v poradí už 8. ročník s prezentáciou najlepších vín malovýrobcov. Vinársky ples si ľudia na dobro obľúbili, na Zemplín prišli až od Tatier. Dôkazom dobrej atmosféry bola plná sála tancujúcich ľudí. V úvodzovkách, ako keby som povedal, že mám tu stabilných hostí, ktorým už pomaly inventárne číslo môžem zadať, ale máme tu nových hostí a to sa mi páči, že stále tých hostí pribúda. Dokonca tohto roku sme nedokázali prijať všetkých hostí, ktorí mali záujem na tento ples. Museli sme niektorých bohužiaľ odrieknúť, ale kapacita tejto sály proste to nedovolí. Myslím si, že úroveň tohto plesu rok a rok stúpa a som tu už po tretíkrát, kde niekedy tu bolo 50-60 ľudí, dneska je tu 130, čiže tá úroveň sa veľmi zvyšuje. Do tanca hrali a spievali členovia skupiny Tyko a medzi zabávajúcimi sme spoznali známu tvár našej hudobnej scény. Dnes tu je so mnou moja manželka, ktorá pochádza nedaleko tu odtiaľto zo Somotoru, takže vlastne moja žena je odtiaľto tu rodačka, takže tento dnešný môj ples nebude len pracovný, ale bude taký, že kultúrno-spoločenský. O dobré víno tu nebola núdza. Tokajský Furmint, Lipovina či Muškát sa rýchlo míňali z degustačného stola. Musím pochváliť tých malých vinohradníkov, ktorí robia poctivé víno, lebo nerobia to pre biznis, robia to pre seba, pre blízku rodinu a sú to číre vínka bez chemie. Super je tento rok, tak ako my sa dobre bavíme, no. My radi chodíme na zabavy, takže my sa dobre bavíme. Takže zabavu dneska, nezabavu do rána, no? Do rána, áno, tá dúfajme, že vydržíme do rána, ako? Všetko sa točilo okolo vína, zlatistý nápoj nechýbal ani medzi výhernými cenami v tombole. Tento rok však organizátori pridali aj pobyty v Tatrách či na Zemplínskej Šírave. A na záver by sa hodil vtip a vyznanie o víne. Bola degustácia vín a prišiel tam z Moravy veľký odborník, ktorý hádal všetky vína. Naliali mu vínko, on pozrel, ochutnal a hovorí, no, je to juhovýchodný svah, víno je uložené kolo dreveného plota, hrozno sa tam rodí. Výborne. Odroda Riesling. Dali mu druhé vínko, ochutnal, hovorí, no, to je tiež južný svah, vedenie je betonové na drátenke a vínko je tramín červený. No a tak to išlo postupne, už tí domáci nevedeli, ako ho zneistiť, tak hovoria takej mladej, peknej servírke, nech crnkne trošku do pohára. On zobral, ovoňal, ochutnal, hovorí, zvláštna odroda. Neviem zaradiť, len jedno je isté, že kôl často menený. Mám dve lásky, lásku k svojej manželke a teda už potom svojim deťom a k vínu, takže ako sa hovorí, vo víne je láska, takže nech funguje láska, nech naša láska k ženám a láska k vínam pretrvá na dlhé, dlhé roky, tak na zdravie. Ďakujeme, na zdravie. Pre miestnu televíziu Trebišov, Nikoleta Ferková.